Vítajte, milí diváci, pri televíznych obrazovkách. Dnes budeme mať opäť zaujímavú tému, a to konkrétne šťastný život. Pri mne už opäť sedia pani doktorka Monika Piliarová. Vítajte. Dobrý deň. A pán doktor Peter Pap. Vítajte. Dobrý deň pre. Hneď na úvod taká otázka, ako mať šťastný život? No, to je asi to, čo sa máme naučiť, a to je ten náš postoj k tomu, aký život práve máme, čo sa nám dostáva, čo máme pocit, že nám chýba, a ako toto v komplexe takého celého nášho bytia a fungovania vnímame, ako nazeráme, ako zmýšľame o svojom živote a aký pocit je možno pre nás taký nosný, práve či aktuálny, či sa cítime spokojný, docenený, aktuálne, proste to, čo prebieha v tom našom byti. Šťastie je asi veľmi ťažká otázka. Možno, keby ste sa opýtali, čo je láska, alebo sa opýtali možno, že čo to je sloboda. Ale všetci tak nejak intuitívne vieme, že šťastie je možno jedna z tých vecí, po ktorej všetci tak túžime a snažíme sa ju naplniť. Už možno sa rozchádzame v tom, že ako si to šťastie zadefinujeme, či si to šťastie niekedy aj vieme dovoliť a či vôbec aj vnímame nejakú našu možnosť sa na tom šťastí podieľať. Niektorí ľudia si to šťastie zadefinujú veľmi náročne, veľmi to prekomplikujú a berú to pomaly ako nejakú náročnú matematickú úlohu. Iní zas vidia šťastie v tých jednoduchých maličkostiach každodenného života. Niektorí majú pocit, že šťastie je len výsadou ľudí, ktorí sú bohatí a majetní. Niektorí si povedia, že šťastie je možno jedna z vecí, u ktorých až tak veľmi nezáleží na tom, či ste sa narodili do bohatej rodiny alebo pod šťastnou hviezdou, ale je to niečo, na čom sa v podstate vieme podieľať všetci. A to naozaj závisí možno od toho, že čo si v živote ako šťastie pomenujeme a či za tým potom aj ideme. Asi tak. Máme my ľudia odvahu žiť podľa seba, alebo skôr sme zvyknutí na to, že teda pozerať na to okolie, ktoré nás ovplyvňuje? To ide tak ruka v ruke, že máme svoju predstavu, ako nejakým spôsobom žiť, ako sa aktualizovať v tých našich predstavách, ale súčasne vlastne sme súčasťou nejakého spoločenstva, nejakých systémov a potrebujeme zohľadňovať aj tie pravidlá, zákony, normatívy, ktoré nás obkolesujú, a tie niekedy môžu byť nie veľmi v súlade s tými našimi predstavami. Vytvára sa pocit nepohody, prispôsobovania sa takého možno až, že musíme niečo meniť v tom svojom hodnotovom systéme, ale je to dôležité pre fungovanie viacerých ľudí, teda nielen 5, 10, ale naozaj sú to, potom je to otázka zákonov, administratívy, ktoré sa potrebujeme podriadiť, a niekedy tam môžeme narážať, že to nám šťastie zrovna nerobí, ale byť v tom prítomnom okamihu taký spokojný a uvedomovať si, že v podstate asi máme práve všetko, čo k životu potrebujeme. Čo si myslíte, my ľudia vieme si nastaviť možno, alebo teda regulovať takéto životné nastavenie? My sa mu učíme, my si ho regulujeme, my si ho aj vlastne porovnávame sa neustále s tým, čo je možné, ako to majú ostatní, ako to máme my. Ale asi takéto postupné naučenie sa a aj uspokojovanie tých základných, bazálnych potrieb, ktoré máme v živote, potrebujeme byť vlastne najedení, sýtí, vyspatí, oddychnutí, zdraví, a potom môžu byť tie nadstavbové spokojnosti, to vzdelávania, lásky, sebaaktualizácie, aj vlastne dosahovania určitých predstav o živote. Čiže je to ako keby taká neustála hra určitej rovnováhy toho, čo môžeme, čo sa dá, čo sa nedá, ako sa s tým vyrovnať. Že nie je to taký, ako že teraz ustrnieme v pocite šťastia, ale sa nám to tak neustále prenáša. Šťastie treba každý deň objavovať, čiže nie je to niečo, čo raz získame, že je to nejaký trvalý stav, ale že je to naozaj vždy len akoby nejaká chvíľka. Umenie, keď to šťastie vieme v podstate nachádzať v čo najväčšom počte udalostí alebo aktivít, alebo chvíľ, kedy naozaj v živote niečo dosiahneme, niekam zájdeme, niečo uvidíme, s niekým sa porozprávame. Čiže znova je to možno o takom našom vnútornom postoji, že či veci v živote budeme možno charakterizovať skôr, že toto ma obťažuje a tam musím ísť a niekto ma do toho dotlačil a to je otrava. Alebo či sa budeme snažiť aj v tých naozaj každodenných veciach vnímať niečo dobré. V tejto súvislosti mňa tak veľmi oslovila taká tá myšlienka, kedy ľudia na jednej strane nadávajú na niektoré veci v živote, ale vlastne to vyjadruje dobré veci, ktoré v živote majú, že nadávate na rozhádzanú posteľ, ale to znamená, že máte nejakú posteľ, máte nejaký byt a máte možno človeka, ktorý vedľa vás spí.
nadávame na to, že treba platiť dane, ale to vlastne znamená to, že máme prácu, že sme sa niekde naozaj uplatnili, našli to svoje miesto v živote. Nadávame možno niekedy na tie naše výdavky, ktoré máme, ale možno to skôr vyjadruje, že ste si zašli niekam s priateľmi a pozvali ste ich možno na jednu rundu. Čiže niekedy je to možno o takom uhle pohľadu, že či naozaj tie veci, ktoré v živote vnímame ako obťažujúce a negatívne, že či naozaj také sú, alebo skôr vyjadrujú dobré veci v našom živote. Ale treba si to tak povedať, lebo môžeme naozaj mať v živote viacerý to isté a vás to môže otravovať, vy z toho môžete byť nešťastná a ja z toho môžem byť nadšený a ani jeden z nás si nerozumieme. Ale je to niečo, čo ako ja cítim ako nejakú presvedčivosť, že mne toto dalo. Ale rovnakú presvedčivosť toho vášho pocitu môžete mať aj vy. Čiže je to tiež možno o takom pýtaní sa, spoznávaní, hľadaní možno iných významov. Lebo celý život človeka v podstate aj psychológia alebo terapie s klientmi sú naozaj o hľadaní nových významov. Lebo ľudia prichádzajú do terapie s nejakým pocitom z niečoho a vy sa snažíte možno ich možno aj v tom prežívaní niekam posunúť, že aby sa snažili na niektoré veci pozerať inak, cez niektoré veci preniesť, alebo minimálne vedieť v živote si vytvoriť také podmienky, že sa dostanú z nejakej životnej situácie alebo z nejakej konštelácie možno nejakých procesov, v ktorých sa cítia teraz zle. Takže naozaj je to o nejakom vnútornom našom nastavení. Vieme si my ľudia dopriať v tomto uponáhľanom svete ešte kúsok šťastia? Je to naozaj o tom, ako sa vieme spomaliť, ako ostať tu a teraz. Lebo naša myseľ môže blúdiť nejak v tej minulosti, čo sme všetko zlé, dobré, nedosiahli, stihli, nestihli, ako nám bolo. Alebo znova sa tak ako dostaneme do budúcnosti, čo musíme preto urobiť, čo musíme stihnúť. Ale najlepšie byť v tom prítomnom okamihu. Teraz práve tu sedíme, spokojne rozprávame sa o tom, ako vnímať šťastie, že je to veľmi príjemný okamžik, je tu príjemná atmosféra, dokážeme si načúvať. Čiže je to ako naozaj o tom uvedomiť si, ako nám je v danom okamihu, čo preto môžeme urobiť možno ešte viacej, aby sme boli spokojní. A pre klientov je takéto spomalenie veľmi dôležité. Ono, máme veľa možno takých hračiek, pomôcok, elektronických vecí, ktoré nám ten život na jednej strane tak ako vedia zrýchliť a uľahčiť, ale na druhej strane ich musíme nejakým spôsobom si zabezpečiť, čiže potrebujeme ako keby väčší výkon, viac peňazí, aby sme dosiahli nejak to zľahčenie života. Takže niekedy sa znova vraciame, to je celá taká tá vlna toho do prírody, kontakt ako so zvieratmi, zabezpečujeme si, chlieb sa začína piec znova, hej, aby sme mali kontakt s tým cestom, ako to rastie, ako to vonia, niečo vytvoríme sami pre seba. Znova ten návrat výrobkov takých ako z rúk, hej, priamo a nie tie anonymné veci z fabrík. Čiže ono sa nám to vráti, to, čo potrebujeme, ale niekedy to môže byť na úkor už toho zdravia alebo psychickej kondície. Kedy sa bohužiaľ šťastie ako keby zaraďuje iba medzi výsady detstva, alebo takého obdobia ešte nejakej životnej bezstarostnosti, ako keby niekedy s tým našim dospievaním sa nejakým spôsobom odnaučame od toho šťastia. Možno berieme už za to šťastie naozaj také tie dospelé veci, že možno mať auto, mať dom, mať dostatok peňazí, ísť vždy na nejakú peknú dovolenku. Ale svojím spôsobom tým sa ako keby to šťastie strašne zúži a zadeli sa iba medzi niekoľko vecí, ktoré sa nám v podstate možno dejú veľmi zriedkavo, že výplata príde raz za mesiac, aj to nemáme z nej dlho radosť, lebo kým poplatíme všetky tie veci, tak nám veľa z toho nezostane. Dovolenku si v lepšom prípade doprajeme raz za rok a majetky sú na začiatok možno niečo, na čo sme aj hrdí, ale neskôr zistíme, že treba sa o to stále starať. Čiže v podstate to naše šťastie veľmi rýchlo ako keby vyplynie alebo stratí sa. Čiže to šťastie, ktoré možno je takéto pretrvávajúce, tak to je naozaj také každodenné šťastie, kedy my dokážeme nachádzať bohatstvo v takých jednoduchých bežných veciach. Keď niekto má pocit, že šťastie je veľmi komplikovaná vec, tak to znamená, že trošku sa na to šťastie pozerá z horšieho uhla pohľadu, z horšieho konca. A práve takéto spomalenie, zjednodušenie, práve to sústredenie sa na prítomný okamih, na docenenie jednoduchých vecí je naozaj možno takým dobrým začiatkom. Alebo keď možno niekto cez okno pozerá na zapadajúce slnko a má z toho krásny pocit a možno iný človek pozerá na zapadajúce slnko a vidí, že má šmuhy na okne a že by mal to okno umyť,
tak sa pozerajú obaja možno na to isté, ale každý v podstate z tej situácie niečo iné pre seba získa. Niekto možno nejakú nostalgickú, romantickú chvíľu, zasnenosť, možno vybavia sa mu nejaké spomienky na základe toho, alebo sa teší z nejakého prírodného úkazu a ďalší zase môže hromžiť, no včera pršalo, zase tam vidím tie šmuhy, alebo zase tie deti to okno pochytali, zase budem mať plno roboty a ja som jediná, ktorá to doma urobí a nikto mi nepomôže, čiže je to naozaj, čo v tých každodenných situáciách nachádzame, aj strácame, bohužiaľ. Možno práve takéto umenie života, že takej spokojnosti s vecami, ktoré práve máme, ktoré sú pre nás k dispozícii. A ono sa to aj odozdáva v tých rodinných výchovách, schémach, že ako nahliadame na to, čo dosiahneme, čo práve máme a čo si myslíme, že nám teda chýba. Hej, to je dosť dôležité, ako tá rodina k tomu pristupuje. Mne to tak prišlo, že teda z toho, čo ste vypovedali, to šťastie teda závisí najmä možno od našej povahy alebo od našej osobnosti. To asi taká súhra presne toho, čo nám bolo dané, akú máme výbavu, aký máme temperament, osobnosť, aké skúsenosti, ako nás to prostredie formuje alebo nastaví, kde sa ocitneme v priebehu života. A potom aj tá naša schopnosť nahliadať na to, či je to stav trvalý, či to môžeme nejako aktívne meniť, či sa uspokojíme, či sme tí frfloši, ktorí s ničím nie sú spokojní. Hej, a niekedy aj to je taká hnacia sila potom pre tých ostatných. Ale naozaj si uvedomiť, že to šťastie je možno taký krátky okamžik, ktorého môžeme byť ako súčasťou, ale skôr akože náš život z hľadiska aj takého pohľadu toho, že teda sme súčasťou živočíšnej ríše, že skôr bol o tom, ako prežiť, ako si teda zabezpečiť základné nejak tie potreby a zložky života. A potom to šťastie, to tešenie sa možno bolo takou spoločnou sociálnou aktivitou, či už tie spevy, alebo nejaké slávnosti, kedy celé to zhromaždenie mohlo prejavovať tú spokojnosť a mnohé veci boli tak ritualizované. A v súčasnosti sa toto dosť stráca, že ako keby aj v tom prežívaní šťastia ostaneme takí sami. Bohužiaľ, dnes možno aj na základe tých médií, tak sa vytvára nejaký obraz toho, že šťastie je v niečom, čo si musíte kúpiť a zaobstarať. Že pokiaľ to nemáte, tak ako keby ste menej cenná, ochudobnená o nejaké veľké šťastie a preto aj výrobcovia prichádzajú každú chvíľu s nejakým novým modelom, s nejakým novým produktom a aj keď možno ten váš produkt je len o niekoľko mesiacov starší, tak sa vytvára naozaj taký dojem, že pokiaľ pri ňom zotrváte, tak ako keby nie ste iní, nie ste aktuálne šťastná. A toto je možno nejaká pasca, do ktorej sa my ľudia vieme ľahko chytiť. U detí to môžu byť častokrát možno naozaj telefóny, počítače, môže to byť oblečenie, topánky. Môže to byť možno nejaká športová výbava, čokoľvek naozaj také hmotné, kde sa môže vytvoriť naozaj v tej skupine, v tej triede akoby nejaký taký obraz toho, že toto je šťastie, z tohto sa teraz my všetci tešíme a kto to má, vlastne sa má tak pocitovo nejak najlepšie a je zarovno s ostatnými a je nejaký aktuálny, je fresh, je cool, keď to tak môžem trošku odľahčiť. A potom samozrejme tie deti môžu buď stále tlačiť na rodičov alebo môžu sa cítiť menej cenne, keď rodičia, dajme tomu, možno si to nemôžu dovoliť a naozaj tie deti sú presvedčené o tom, že práve v tejto veci nájdu to šťastie. Čiže treba si možno dávať naozaj veľký pozor na to, že či to šťastie je možno niečo, k čomu sa vieme dopracovať znútra, alebo je to niečo, čo vlastne potrebujeme nejakým spôsobom zabezpečovať zvonka, tým, že vlastne seba pripútame k niečomu. A šťastie by nikdy asi nemalo byť úplne nejakým zotročením a nejakým vzťahom závislosti od niečoho, čo zase neznamená, že nemôžeme sa potešiť aj materiálnymi vecami, že nie sú užitočné, ale možno znova je to o takom tom vzťahu a o tom, čo vlastne vkladáme, akú nádej, čo všetko v tom vlastne chceme nachádzať a či potom vlastne nejak vnútorne seba neochodobnieme a možno nezbavujeme tej našej povinnosti my sami niečo nájsť, niečo uvidieť, niečo objaviť v niektorých veciach, čo nemusí nevyhnutne súvisieť s tým, že si niečo musíme zaobstarať a že či naozaj možno veľmi nesme závislí, odkázaní práve na tú hodnotu tých materiálnych vecí zvonka. Čo si myslíte, prečo je to v dnešnom svete práve tak, že teda my ľudia, viac nás uspokojí práve tá možno taká tá hmotná vlastnosť alebo hmotná vec, ak to mám takto správne povedať, prečo práve? Je to také asi aj jednoduchšie, dosiahnuť niečo, ísť si niečo kúpiť, dať si niečo, proste zajsť možno po tie novinky a má ten pocit také, že toho vlastnenia, toho uspokojenia z toho, že sme tou prácou dosiahli to, že si to môžeme teda kúpiť.
alebo teda máme na to prostriedky a ono to zase klesne. Hej, to je ako pri tých závislostiach, že znova nám to ako proste klesne ten pocit uspokojenia, prichádza úzkosť a potrebujeme ďalšiu vec, aby sme ho na chvíľočku mali a boli spokojní. Kdežto u klientov ich učíme ako tešiť sa z toho, čo môžu zažívať a je to trošku náročnejšie ostať ako keby bez tých podnetov zvonka, bez toho, aby nám ako sme kontrolovali mobil, boli spojení na Facebooku, hľadali si nejaké znova informácie, novinky, čo kde môžeme ako ísť, ale ostať možno len sledovať, ako ja neviem, sa brieždi, alebo tu nám máme jazero, ako sa trbliece tá hladina, ako tam vyskakujú tie rybky, kačky, ako tí rybári kľudne tam sedia, stoja a čakajú, že niečo zaberia, ten úlovok ani nie je taký podstatný. A tam je práve to také bytie v pokoji s tým, čo práve sa deje. Hej, my to klientov aj učíme, lebo je to náročné pre nás všetkých, tak zrazu byť so sebou. A keď máme takú možnosť si dať treba zrozienko do úst a sledovať, aké bude vyvolávať tie pocity, ako tá sladkosť bude prechádzať postupne do trpkosti, ako to nemusíme požuť, ako sa mení to skupenstvo. Že naozaj ostať v tom pocite a v sledovaní toho, čo sa s našim telom a s našimi zmyslami deje. Niekedy je to aj o určitej takej duchovnej možno vybavenosti našich rodín, že či naozaj tie hodnoty vkladáme možno do tých chvíľ, ktoré trávime spolu v rámci rodiny alebo v priateľstvách, čo znova je možno výzva na to, že aby sme nachádzali k sebe častejšie cesty a trávili spolu viacej času a nejak to možno vychádza podľa niektorých štatistík, že keď možno 10 minút rodičia s deťmi spolu každý deň hovoria, tak možno je to aj veľa a to je potom ešte aj otázna tá kvalita tej komunikácie. Čiže tam potom ako keby tie deti strácajú v podstate kontakt práve s tými situáciami a s tými ľuďmi, v ktorých by mali nachádzať v podstate aj tú krásu a to životné šťastie. A potom sú viacej odkázaní možno na počítače, na telefóny, na tablety, na sociálne siete, kde samozrejme sa tiež môžu predávať veľmi dobré veci, ale pokiaľ sa to nastaví veľmi jednosmerne, tak je to značné aj ochudobnenie, napríklad oproti tej reálnej komunikácii, lebo nie je to isté, ani pre náš mozog to nie je to isté, či naozaj komunikujeme spolu cez tie sociálne siete vo virtuálnom svete, alebo či sa reálne stretneme a ja ťa vnímam, ja ťa cítim, ja ťa počúvam, ja ťa vidím, ja sa ťa dotknem a naozaj počujem tie svoje slova a nie je to naozaj len o tom texte, ktorý prečítame na internete a o tých emotikonoch, kde strácame veľa tých iných zmyslových kvalít a kde naozaj musíme ustať spolu tú situáciu, lebo vieme, že cez ten virtuálny svet takto aj úzkostný a nesmelý človek vie napísať také veci, ktoré by v reálnom živote nikdy nepovedal, čo môže možno vyjadrovať naozaj to je jeho radosť a zároveň aj problém, že konečne môže v nejakom médiu vyjadriť niečo, čo reálne nevie povedať, ale zase uvedomujeme, že vlastne tam to aj zostane. A keby má sa stretnúť napríklad s nejakým dievčaťom a toto mu povedať, asi by s tým mal problém. Čiže naozaj je to také skratkovité, trošku také plitšie a naozaj to skutočné šťastie by sme mali hľadať ako keby v tých reálnych životných situáciách. V našom živote je často to práve to naše šťastie ovplyvňované či už našou prácou, či už našou rodinou, našim okolím. Ako byť napríklad správne šťastný v pracovnom nasadení? To je asi znova taká celá veda okolo toho, ale by bolo naozaj bonusom pre všetkých, teda nielen pre pár ľudí, aby boli svojej práci nejak prežívali aj tú spokojnosť, neviem, či to až tak nazvať, že šťastím, ale tie také pozitívne benefity práce, teda prítomnosť iných ľudí, že sa podielame na niečom, čo má význam, že napredujeme, že vytvárame nejaký produkt pre ostatných, môžeme byť v pomáhajúcich profesiách, čiže naozaj sme tými, ktorí pomáhajú druhým nejak uľahčiť ten ich život alebo sa staráme o tú kvalitu ich života a uvedomiť si, že teda aj tá práca je našim nejakým poslaním, nielen ako nutným, ako trávením času preto, aby sme získali zase finančné benefity. Ale je to na nás, či sa nám to podarí, alebo či to budeme neustále negovať a aj ten slovník, aj tá verbalizácia bude taká, že Ježišmaria, kedy bude dovolenka, kedy padne, kedy príde víkend, znova musíme ísť do práce. A takto sa sami nastavujeme na to, že aj keby sme tam chceli vidieť niečo pozitívne, alebo si povedať, fíha, tak aspoň sme si teraz dobre porozprávali, toho som stretol, tu sa na mňa usmial niekto, tak toto ako keby nebudeme považovať za žiadnu výhodu. Že je to v tom našom nastavení.
A v súčasnosti firmy stavajú aj na tých benefitoch, čo sa týka trávenia voľného času, rozvoja rôznych zručností, spôsobilosti zamestnancov. Ale to zase od nich. Či to budú príjmať ako benefit, ako nejakú výhodu, alebo znova nejakú nevyhnutnosť, ktorú musia splniť voči firme. Práca by nás mala baviť. Ja viem, že možno sa to tak ľahko povie a nie všetci majú možno to šťastie. Aj keď by som možno to bavenie sa v práci a to šťastie z tej práce možno prisudzoval naozaj len niekoľkým šťastlivcom. To je to krásne, keď vie napríklad aj takého pekára baviť to, že pečie, alebo si uvedomuje naozaj to poslanie, že vďaka mne je každý deň na stole ľudí chlieb a že ich naozaj obživujem. Ja teraz skočím kolegovi do reči, lebo počas školy som brigadovala v pekárni a tam som si vrala, že aké to je fascinujúce, že oni v noci, som tam bola na nočných, ako robia pre nás ten chlieb, aby bol čerstvý a tie rožky, akými strojmi sa vyrábajú. Ako ich to asi sa neuchvátili takto tou myšlienkou pečenia. Jasné. Ale presne mi to tak prišlo, že či to my to tak na to pozeráme, keď ideme po to čerstvé pečivo ako ráno do obchodu. Tak som vám na to ostatila, že naozaj v každej práci môže byť to pozitívum. A nielen pekári, ale každý jeden človek vlastne je veľmi dôležitou súčasťou našej spoločnosti. A my možno niekedy sa trošku tak strácame v tých našich jednotlivých životoch a si neuvedomujeme, že všetci vytvárame nejaký systém. Ja nechcem, aby to vyznelo veľmi tak idealisticky a naivne, tak ako sa možno v tej českej rozprávke Císažův pekáš, ako tam v tej pekárni spievali, že ten umí to a ten zas tohle a všichni dohromady udeláme moc, ale ja tiež sa tak snažím vlastne seba samého tak vnímať ako v podstate súčasť nejakej spoločnosti, že možno ja tiež takým vlastným spôsobom prispievam k tomu, aby veci fungovali trošku lepšie, ale to v podstate môže robiť upratovačka, to môže robiť kuchár, to môže robiť pekár. A dôležité je, že či vlastne sa aj doceníme za to, čo robíme. Nemusia to byť vyslovene nejaké ušlachtilé činnosti, nemusí to byť iba pomáhajúca profesia, že je to lekár a je to psychológ a oni zachraňujú životy a on pomáha niekomu dostať sa z depresie. Ale dôležité je všetko. Keby napríklad teraz sa na svete naozaj stratia všetci kuchári a všetci pekári, no tak máme sa problém. Zmobilizujeme. Tak skúsime ich nahradiť. Ale zistíme, že by to bol veľký problém, takže naozaj vedieť sa pochváliť, vedieť sa doceniť a cítiť naozaj možno na takej globálnej úrovni takéto svoje miesto, že je to na mne a ja tým prispievam, lebo keď si tak povieme, že všetci sme nahraditeľní a že keď ja teraz, ja neviem, dostanem výpoveď, však určite, ja neviem, niekoho sem za pár dní určite dostanú, alebo keby ja zomriem, tak určite sa svet nezastaví. A toto nie je veľmi dobrý prístup, lebo toto naše životy vlastne dosť tak devalvuje a to našu takú pracovnú sféru a pracovnú výkonnosť vlastne veľmi málo docenuje. A my potrebujeme aj skrze tú svoju pracovnú aplikáciu alebo naozaj to uplatnenie v práci nachádzať aj ten svoj vlastný význam, že máme to miesto v živote a niečím vlastne do toho spoločenstva nás ľudí prispievame. Sú možno aj pracovné prostredia, kde je ťažko si doniesť nejaký ten svoj prvok do práce. Teraz sme napadli tak železiarne, že tam asi nebudú mať obrázky ani nič také ako príjemné nejaké také drobnosti. Ale môžu to mať možno v šatni alebo môžu to mať v batohu. Ale keď tam môžeme zaniesť aj nejaký taký vlastný prvok alebo tú individualitu svoju do toho prostredia, tak nám asi pomáha. A také zaujímavé výskumy sú práve z dánskeho prostredia, kde sa považuje táto krajina za najšťastnejších a najvyššie benefity, teda že šťastia vnímajú v svojom živote. A práve v tej práci oni vysoko cenia napríklad také, že sa môžu si dať spolu kávičku, koláčik. Hej, čiže, ale je to znova na tom, ktorom prostredí, ktoré to dovoluje. Hej, asi to nie je možné všade, ale raz za rok isto môže organizácia poskytnúť takúto možnosť sa stretnúť. Mne je teda asi úplne jasné, že človek nemôže byť šťastný počas celého roka. Je niečo pravdy na tom, že naše šťastie ovplyvňuje napríklad aj ročné obdobie alebo teda počasie? Teraz neviem, na ktorú vetu viac reagovať, že na to, že či nemôžeme byť počas celého roka šťastní, alebo či sú nejaké sezóny, ktoré isto sú spojené, teda obdobia ročné, začnem od konca, teda ktoré až tak neprajú tomu pocitu takej spokojnosti a súvisí to skôr ako s našou náladou alebo nastavením na dĺžku denného svetla, kedy sa uvažuje, ako sa skracuje, že prichádza obdobie takého ponorenia do seba až depresívnych období alebo máme ochorenia, ktoré vravíme, že vlastne cirkulujú aj s tým ročným obdobím, že vlastne naozaj sú nastavené tak potom tie vnútorné procesy, že teda ľudia sa cítia smutnejší, bez zmyslu života a upadajú teda do tej depresívnej fázy.
Ale my bežne asi takí, ktorí sme taká tá norma, a tej normy nás je veľa, reagujeme možno prirodzene na to, že ja neviem, sa schladzuje, tak my sa zateplujeme, začneme jesť výživnejšie jedlá, sa to prejaví v našom jedálničku. Možno sú to tie vychádzky, už prispôsobíme celkovú výzáž tomu. Čiže my sme s tým životným cyklom aj ročným obdobím dosť späty. A k tomu slúžili aj rôzne tie sviatky a rituály, ktoré ako boli na Slovensku aj sú dosilné. A potom, že či stále vieme byť šťastní, ako permanentne sa usmievať a si vravieť, že nič lepšie sa nám nemohlo prihodiť, ako v danej chvíli asi náročné. Ale nie je to o tom takom nazeraní, že aký my sme nešťastní, ubolení, nič nie je podľa nás. Čiže je to v tom nastavení vnímania udalostí, ktoré práve máme možnosť prežívať. Možno v priebehu roka sa nájdú ľudia, ktorí vedia byť šťastní, možno aj vo všetkých ročných obdobiach, ale samozrejme asi, že väčšina má nejaké ťažisko v nejakom ročnom období. A to možno naozaj závisí aj možno aj od toho počasia, od toho slnečného žiarenia, čo už bolo povedané, ale možno aj od toho, že z ktorého ročného obdobia vieme tak najviac dobrého vyťažiť pre seba. A nemusí to vyslovene znamenať, že väčšina ľudí má najradšej leto, lebo ja poznám naozaj veľa ľudí, ktorí si nevedia vynachváliť jar, alebo dokonca jeseň, kedy zase mnohí môžu upadať naozaj do takej trošku jesennej smutnej rozladenosti. Niektorí napríklad sa najviac tešia na zimu, lebo vyťahnú snowboardy, vyťahnú lyže, vyťahnú bežky a idú naozaj na tie svahy. Čiže každé ročné obdobie určite má človeku čo dať. Môže to naozaj možno súvisieť aj nejakou našou jedinečnosťou alebo možno vnímavosťou aj našej nervovej sústavy, kedy naozaj aj tie meteorologické zmeny počas jednotlivých ročných období sa u každého môžu možno inak podpísať, ale závisí to častokrát naozaj od našich preferencií, od našich záujmov, od našich nejakých koničkov, ktoré sa môžu realizovať niekedy najlepšie práve v lete a niekedy práve aj naopak v zime. Prispievajú k šťastiu napríklad aj nejaké spoločné aktivity s našimi blízkymi alebo teda rodinou? Určite áno, ale tak ako sme hovorili, že súvisí s tým aj naša charakteristika, temperamentová výbava, tak môžeme byť tí, ktorí viac stiahnu k spoločnosti, extrovertovaní, ako extrovertované typy, alebo práve tí, ktorí si vystačíme nejak s tým vnútorným zážitkom. Takže nedá sa vyslovne síliť, že buďme všetci spoločnosti a tam to bude takéto najlepšie šťastie. Ale isto, ak máme s kým zdieľať a tá prítomnosť druhých ľudí je dôležitá pre ten pocit spokojnosti. A často je to o šťastie, alebo však sú to také skupinové akcie. Máme krsty, máme svadby, máme dokonca aj teda rozlúčky so životom. Sú väčšinou v tom spoločnom duchu, že sa stretneme s niekým. Ale aj reflektovať to, že ako nám je dobre, akú veľkú spoločnosť vyžadujeme. Niekto nebude pociťovať žiadne šťastie na veľkej diskotéke o 200 ľuďoch a niekomu bude stačiť komorný koncert v menšom prostredí a bude tak spokojný, že nedá sa zase nútiť, ako robte toto a takto budete šťastní. Ale jeden z faktorov spokojnosti je naozaj mať s kým zdieľať ten náš zážitok šťastia. Sa hovorí, že extrovertov spoločnosť nabíja a introvertov vybíja. Takže treba naozaj rešpektovať aj také tie osobnostné danosti. Ako bolo naozaj povedané, že tie pekné chvíle, ktoré by sme možno mohli nazvať aj šťastím, tak naozaj závisia od tej individuálnej preferencie, tej stimulácie, čiže tých podnetov. Čiže naozaj niektorí ľudia si nevedia vynachváliť jedného dobrého priateľa. Ďalší sú takí, že nech tam je čo najviac ľudí a nech to zažívame naozaj možno naozaj na tej diskotéke, kde je 200 ľudí, alebo nech je z toho nejaká fotka, kde je nás čo najviac a sme niekde na chate. Pre niekoho nie sú také cenné tie spomienky, kedy naozaj niečo zažil len tak súkromne a samozrejme najviac si cenia tie chvíle, keď nás tam bolo čo najviac a teraz všetci o tom rozprávame a všetci na to vieme pekne pospomínať. Čiže pre niekoho naozaj aj taká individuálna samotárska aktivita vie byť naozaj naplňujúca. Prečítať si dobrú knihu, ísť na nejaký koncert, ísť na nejakú individuálnu prechádzku, dajme tomu, a pre iných naozaj skôr tie príjemné chvíle sú spojené s tými aktivitami, ktoré sú v spoločnosti ostatných. Je faktorom k spokojnosti napríklad aj taká príroda? Pretože je množstvo ľudí, ktorí práve o tej prírode hovoria, že je to také pozitívum, že teda práve z nej čerpajú tú energiu.
keď si pozrieme, že čo môžeme v prírode všetko načerpať, ako je vybavená, či už tou farebnosťou, alebo zvukmi, alebo vôňou. A to sú práve tie momenty, ktoré nás istým spôsobom uspokojujú. Potom je tam často aj malý dosah tých takých ako rušičov elektronických. Sme tam zrazu sami so sebou, so svojím telom, s tou bohatosťou toho okolia. A je to taká chvíľa, kedy môžeme byť jednak aktívni, môžeme sa pohybovať, môžeme zdolávať nejaké prírodné výzvy, úkazy, niečo preliesť, plaviť, kedy sa konfrontujeme aj s tou silou tej prírody a s vlastnými možnosťami. Ale naopak to môže byť aj to také relaxačné ležanie si, počúvanie zvukov, či vody, či šumenie lesa. Často v relaxáciách využívame práve to, že prídete na svoje také miesto, ktoré vám vyvoláva taký pocit spokojnosti. Zrejme šťastie až nehovoríme, ale naozaj takej spokojnosti, súznenia s prírodou, či je to sila ako stromov, alebo iných ako úkazov, ale príroda je naozaj pre nás veľmi dôležitá. Tak my z prírody vlastne prichádzame, takže keď to tak trošku poviem prenesenie, tak príroda je náš domov. A ten náš mozog, keď to zoberie možno z takého filogenetického hľadiska, čiže naozaj z hľadiska možno desiatok tisíc rokov, počas ktorých bola nejaká evolúcia človeka, tak náš mozog je ako keby nastavený na tie prírodné zvuky, na tie prírodné vnemy. A možno preto niekedy aj nemusíme vždy úplne spokojní v dnešnom svete, alebo je to svet, v ktorom je veľa takých materiálov, ktoré nie sú prírodné a ktoré nie sú možno našej prírodzenosti až také vlastné a môžu skôr vytvárať nejaké napätie, nejakú nespokojnosť. Niekedy si to možno ani tak neuvedomujeme, ale častokrát možno sú to aj svetlá, ktoré môžu byť naozaj veľmi vzdialené od nejakého svetelného spektra, napríklad slnka. Môže to byť niekedy kvalita vzduchu, ktorá môže mať úplne ako keby iné parametre, ako svieži vzduch niekde v prírode. Môžu to byť naozaj také zvuky a ruchy a napríklad nášho veľkomesta, ktoré môžu byť naozaj úplne iné, ako je to spektrum zvukov, ktoré je v prírode. Čiže ono, je to krásne, aspoň pre mňa. Určite nie každý má taký ten zážitok, ale keď človek príde do prírody, ako keby sa začnú veci same diať. Že nemusíte si povedať, že príroda, teraz rob so mnou dobré veci. Ale že naozaj prísť do tej prírody a dať jej šancu, že nebrániť sa tomu, otvoriť sa tým vnemom, započúvať sa, zapozerať sa, ako keby tak prirodzene nejak nás to harmonizuje. Možno to je taký dobrý výraz, že harmonizovať, že ako keby dostávať sa svojim prežívaním niekde, kde to cítime, že je to príjemné, že je to dobré a že sa nám to tak nejak páči. A vôbec ani nemusíme vedieť, že čo sa vlastne deje. Len sme sa dostali na nejaké príjemné miesto, kde sa dejú s nami dobré veci. Čo v prípade, ak nás ľudí napríklad napĺňajú negatívne veci? Ak máme ten pocit možno, alebo to nazeranie, že nás uspokojujú určité udalosti, ktoré sa dajú hodnotiť ako negatívne, neviem, či by sme to brali tak, akože príliš veľa práce, príliš veľa zaoberaním sa, ani neviem teda, že či napríklad prejedanie by sme vnímali ako negatívnu udalosť, alebo prílišné nakupovanie, prílišné užívanie látok, ktoré nám škodia. Že znova je to na úkor niečoho iného v našom živote. Možno chvíľkové ten pocit spokojnosti a uspokojenia tam príde, ale z dlhodobého hľadiska určite to nebude trvať tak dlho, ako my máme predstavu. Či prídu bolesti hlavy, prídu bolesti žalúdka, príde nespavosť, ako ono sa nám to nejakým spôsobom zase vráti. Lebo asi len naplňame niečo, z čoho máme nejakú obavu byť so sebou v tom pozitívnom slova zmysle. Aké sú benefity napríklad prítomného okamihu? To závisí od toho, že čo z toho prítomného okamihu vlastne dokážeme vyťažiť pre seba. Lebo každý prítomný okamih môže byť rovnako všedný, rovnako prázdny ako ten predchádzajúci. A možno aj tento prítomný okamih môže byť pre nás plný neskutočných bohatstiev, keď si to tak pomenujeme. Čiže naozaj nie je to možno o tom, že ako to tak konkrétne je, že o takých presných parametroch, ale o tom, že čo si dovolíme vlastne vnímať ako to pekné, čo sa nám práve teraz deje. A svojím spôsobom takéto skryté bohatstvo má každý prítomný okamih, keď aj čítame možno nejaké knižky, ktoré sa zaoberajú naozaj bohatstvom prítomného okamihu, tak nikdy tam nemáte konkrétne uvedené, že musí tam byť, ja neviem, toľko ľudí a musí tam byť taká denná teplota, musí tam byť toľko peňazí a musíte byť na takom mieste. Práve to čaro toho prítomného okamihu je v tom, že ako my dokážeme vyťažiť vlastne z toho bohatstva, ktoré je skryté viac menej v každej situácii, aj keď jasné, že niekedy
možno tie podmienky tomu menej prajú, ale skôr ako o tom, že jak to tak konkrétne vyzerá v tej situácii, je to možno o tom našom vnútornom pohľade. Keď aj klienti niekedy prinesú do terapie problémy, ktoré sa týkajú vonkajšieho sveta, tak veľmi rýchlo vieme vlastne zistiť, že s tým vonkajším svetom ťažko niečo dokážeme robiť, ale to, s čím dokážeme, alebo ten, s tým dokážeme niečo robiť, ste vy. Vy ste tu. A zrejme, keď ste tu, tak akože chcete vypracovať s tým, lebo keď chcete pracovať možno s tým vonkajším svetom, tak keď to dokážete, prineste ten vonkajší svet sem, alebo povedzte tomu vonkajšiemu svetu, že vlastne aký má byť. Čo tiež je legitímny postoj, lebo môžeme niekedy možno mať problémy vyjadriť svoje pocity a svoje potreby a nároky niekedy voči druhým, ale častokrát naozaj ten život nejaký je a nikdy nie je určite ideálny. A tá naša sloboda nie je neobmedzená, že dokážeme naozaj lusknutím prsta možno si tak zvoliť, že aký ten život presne chceme mať, ale práve o takom našom manažovaní toho pohľadu na veci, o tom, že vlastne kedy si dovolíme nejakú emóciu prežívať, čo určite má aj nejakú súvislosť možno aj s našim detstvom, kde sa môžu vytvárať určité naše emočné vzorce. Čiže ako keby určité emócie vznikajú len v určitých situáciách a nie v iných situáciách. A to je niekedy veľká výzva, že tie situácie, ktoré nás zaplňujú úzkosťou, tak snažiť sa nad nimi rozmýšľať tak, aby sme postupne z tej úzkosti možno prešli k nejakému neutrálnemu pocitu a nebodaj možno tú situáciu, keď budeme na nej ďalej pracovať, vnímať aj nejak pozitívne. To môže byť situácia, ktorá môže byť v podstate šancou, že úzkosť možno s rozprávaním pred ostatnými, lebo sa možno hanbím a bojím, že trestnem nejakú hlúposť a všetci sa mi vysmejú, čo mohla byť nejaká kľúčová spomienka alebo zážitok z detstva, ktorá vytvorila taký emočný vzorec a postupne možno naozaj tak manažovať seba samého a tešiť sa z toho vlastne, že ste v nejakej situácii s vašimi blízkymi alebo kamarátmi a rozprávate o svojich pocitoch a ste hrdí na to, že niečo viete vyjadriť a nezostať možno v samote, tie pocity nemať iba v sebe, ale že dokážete o nich rozprávať a cítiť sa hrdí na seba, cítiť sa dobre, že ste to zvládli. Takže niekedy naozaj je to akoby o takom prepracovaní nejakých našich emočných vzorcov, kedy nejaké situácie, ktoré môžeme možno vnímať na začiatku ako negatívne a vytvárajúce negatívne emócie, tak sa snažíme ich postupne prepracovať, tak aby sme v nich nachádzali vlastne niečo pekné pre seba. To je výzva. To je výzva a my aj vedieme klientov k tomu, aby to dokázali pomenovať alebo si to tak uznali, že sú spokojní, šťastní. A v tej terapii často vidím aj takéto magické premyšľanie, že keď to povedia, sa to zrazu môže pokaziť, to sa nechválme dopredu, to ešte uvidíme, či to tak dlho bude k tej spokojnosti. Aj dotazníky máme skôr nastavené na hodnotenie takých negatívnych udalostí, alebo teda akú bolesť cítime, aký smútok, ale aké šťastie, tak to už je možno naozaj cieľovo zamerané, že sa venujeme treba v psychológii šťastia a sú k tomu vedecké výskumy. Čiže aj nebáť sa povedať, že sme spokojní, že sme šťastní, že to nezmizne len preto, že sme to povedali. Ale toto tak ako klienti často vnímajú, že nechcú sa chváliť, nechcú si to tak ako predpovedať, zapovedať. Lebo ja keď som si myslel, že to bude jednoduché, tak to bolo ťažké. A keď som si myslel, že už je to dobré, tak to bolo zlé. Ale to je práve to plynutie života, že aj v tom prítomnom okamihu to môže byť super. Aj tá hyperprotektívna mama, ktorá neustále sleduje to dieťa, tak ju pochválime, že ako dobre to vie vnímať, ako cíti, ako vidí tie výhody a nevýhody toho dieťaťa. Hej, čiže ako vidieť aj na tých možno menej pozitívnych udalostiach, čo tam napriek tomu dobre je. Hej, a uznať si, že sme šikovní, sme hodní lásky a sme takí ako dobrí ľudia. Vianočné sviatky prinášajú pre rodinu nielen pohodu, ale pre mnohých z nás aj stres, hádky, konflikty. Ako teda tie vianočné sviatky prežiť šťastne? Naozaj tie sviatky trávené s rodinou nie sú len o tom, že sú také pohodové a že sú to také šťastné chvíle, ale častokrát sú to spojení s tým stresom aj hádky, aj konflikty, aj pláč. Takže je možno dobre aj brať vlastne nie len tie vianočné sviatky, ale všetky také sviatky, ktoré trávime s rodinou v kruhu, že je to niečo, čo je úplne normálne a že to majú vlastne nemá to len naša rodina, ale má to aj mnoho iných rodín. Čiže nemá také veľké očakávanie od toho, že by malo byť všetko perfektné a všetko dokonalé. Pretože čím vlastne väčšie budú tie naše očakávania, nielen alebo tá náročnosť, nielen na seba, ale aj na druhých,
tak potom tým väčšie sklamanie môžeme prežívať, keď vlastne nikto sa nebude až tak veľmi tešiť, alebo keď sa nám nepodarí, nestihneme všetko upratať, alebo sa nám nepodarí dobre naváriť, niečo nám zhorí. Hej, čiže možno brať aj tie sviatky tak, ako aký je ten život vlastne, že nie všetko je také super a perfektné. A možno aj sa odporúča tak nerýpať, možno neotvárať nejaké také témy vlastne pri stole, keď sme v kruhu rodiny. Takisto alkohol nie je možno až tak vhodný, ktorý môže viacej ešte podporiť a vyvolať vlastne tie hádky a tie konflikty. Ako zvládnuť prípravy na Vianoce bez stresu? To vlastne predvianočné obdobie je taký, dá sa povedať, taký konzument času, čiže vlastne strašne veľa času nám to zoberie, spojenie s tými všetkými úlohami a s tými povinnosťami. Takže je možno dobré pre človeka, ktorý vie, že takéto situácie a obdobia nezvláda až tak dobre, tak je možno dobré, keď si to všetko vlastne nejako naplánuje, zorganizuje, čiže fakt jednotlivo všetky tie povinnosti, nakupovanie darčekov, balenie darčekov, upratovanie, varenie, nákup vlastne potravín. Čím je to vlastne detailnejšie a také špecifickejšie, tak tým je možno väčšia pravdepodobnosť, že potom vlastne tie prípravy Vianoc nie sú také stresovalo, že budú viacej pohodovejšie. Ono tá vlastne organizácia toho času a to plánovanie je dobré využívať v každom takomto období, nielen v tom predvianočnom, čiže je to naozaj taká dobrá pomôcka proti vlastne tomu stresu. Milí diváci, dnes sme sa rozprávali na tému šťastie. Opäť sme sa rozprávali s pani doktorkou Monikou Piliarovou. Ďakujeme ešte raz. Ďakujem za pozornosť. A zároveň aj s pánom doktorom Petrom Papom. Ďakujem pekne za pozvanie. Dovidenia.